Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2021 našej Mighting kariéry za BMW Motorsport Racing. Čaká nás takmer záver tejto druhej sezóny 2022, no a vstupujeme do jej poslednej štvrtiny, pretože máme za sebou 12 veľkých cien zo 16, no a vraciame sa na americkú pôdu, pretože nás čakajú 3 veľké ceny na americkom kontinente po sebe, a to USA, Mexiko a Brazília. No a prvá z nich nás čaká ako moja najneobľúbenejšia trať v kalendári, a tým je práve veľká cena USA v texaskom Austine. No a čaká nás veľmi náročných 14 kôl na veľmi náročnom technickom okruhu, ktorý vôbec mi nesedí a dodnes ho neviem poriadne jazdiť, tak uvidíme, čo nás čaká a neminie. Tak snad to budú aspoň zaujímavé preteky. Predchádzajúce dvoje preteky, žiadne odstúpenie, žiadny safety car, no až na Bottasa v Singapure, ale tak či tak sme safety car kvôli nemu nevideli, takže zatiaľ, tak buď sa tá umelá inteligencia nejak zlepšila, že jazdí spoľahlivejšie, alebo neviem čo, ale proste jazdia fakt dobre, musím povedať, ale to je zase na druhú stranu super. No ale my, dámy a páni, už bez kecov, poďme rovno na to, poďme pokračovať ďalej v našej kariére. Čo sa týka počasia na USA, tak krásne slnečné počasie počas celých pretekov, ani mráčik na oblohe, takže veľmi dobrá správa hneď na úvod. No a čo sa týka rivality s Bottasom, tak vedieme 16-6 aktuálne. No a predsa len som sa rozhodol po tréningoch, ešte som našporil nejakú tú zľavičku a rozhodol som sa nakoniec zahájiť tento úplne posledný možný upgrade pre zatiaľ, ktorý je k dispozícii, a to tento upgrade kinetického motora generátora, ktorý by mal byť hotový do 2. novembra, tak snáď sa nám aj dokončí. No a ešte som zabudol predsa len jednu dôležitú vec, a to je správa od Bena, kde nám hlási, že nás čaká opäť aj v tejto sezóne zmena reguly pre ďalšiu sezónu 2023. No a píše nám konkrétne, že sa to bude týkať niekoľkých oddelení, takže jedno je isté, že to nebude len jedno oddelenie, ale minimálne dva určite. Ale bodov máme vyše 8000 tých vývojových, takže to by nemal byť žiadny problém na adaptáciu, tak snáď sa nám to podarí. Budeme mať na to ešte 3 súťažné víkendy nazbierať nejaké tie vývojové body a takisto aj hromadu času medzi víkendami, takže to by nemal byť žiadny problém. Tak snáď sa nám to podarí tie súčiastky adaptovať. Kedy to príde? Zatiaľ žiadna správa o adaptácii tu není, takže zatiaľ ešte adaptovať nevieme, ale už čoskoro by to snáď malo prísť. No a toto máte aj potvrdené, ako na tom sme. Dve ultimátne upgrady spoľahlivosti sú vo vývoji a mali by byť dokončené hneď deň po sebe, 1. a 2. novembra. Takže uvidíme, snad sa to dokončí. No a už sme druhý, čo sa týka výkonnosti, pretože Mercedes, vďaka tomu, že už nemáme čo upgradeovať, keďže nemáme stále tú spec 3 jednotlivých továrni, tak sme sa trošku v úvodzovkách zasekli a tým pádom teraz stojíme so všetkými oddeleniami a vlastne sme na tom podobne, dalo by sa povedať. No a súčiastky budeme používať opäť dvojkové na tieto preteky, no a prevodovka po dvoch pretekoch 16%, to je absolútna pohoda. No a ako môžete vidieť, dámy a páni, tu nám už krásne svietia obidva trofeje, pretože v Singapure sa nám podarilo získať ako majstrovský titul, tak pre náš tým aj pohára konštruktérov, takže úplná paráda a mám z toho veľkú radosť. Takže dve základné ciele pre túto kariéru sme splnili, respektíve pre túto sezónu sme splnili, a mám z toho nesmiernu radosť, takže obidva hlavné trofeje už sú doma a máme ich už tu takto krásne vystavené. No a napriek tomu sa poďme pozrieť v rýchlosti na šampionát, takže nás už riešiť nemusíme, no ale uvidíme, čo Massa. Teraz sa pokúsim v záverečnej štvrtine sezóny čo najviac pomôcť Massovi, ktorý je druhý a má iba 50 bodový náskok pred Hamiltonom, takže pokúsime sa mu pomôcť, čo to pôjde, aby získal to druhé miesto v šampionáte. No a aspoň už pohári konštruktérov nemusíme nič riešiť, pretože tam už BMWčko má istý pohár konštruktérov. No a uvidíme, nech sa ostatní pobijú o zvyšné priečky. Tak, dámy a páni, všetko je jasné, všetko sme si povedali, no a my už bez kecania a zdržovania poďme rovno na samotné preteky. Nebudú to vôbec jednoduché preteky, moja najneobľúbenejšia trať v kalendári, ale snáď to nejako zvládneme, tak ide sa do akcie, dámy a páni, poďme na to.
Here we are then in one of the fastest growing cities in the United States, the fabulous Austin in the great state of Texas. The circuit itself, 14 miles southeast of the city center and home to the US Grand Prix since 2012. The latest in a long list of iconic tracks to have that honor. It's the Circuit of the Americas then, situated 14 miles outside the great city of Austin. This is a 3.6 mile lap with 20 corners, 10 each to the left and to the right, and top speeds of around 200 miles per hour. Overtaking opportunities are available into turns 1 and 12, especially with that rear wing DRS wide open. Also here, of course, is Anthony Davidson. So, let's briefly discuss Lewis Hamilton. That was a great podium in the last race, so can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs, so it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. It's the owner-driver in pole position then, and it's Felipe Massa alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Hamilton, Valtteri Bottas, and Norris, Sainz, Verstappen, Ricciardo, and Charles Leclerc, Vettel, Fernando Alonso, Lance Stroll, and Gasly, Ocon, Russell, Yuki Tsunoda, and Nobuharu Matsushita, Giovinazzi, Latifi, Mick Schumacher, and Nikita Mazepin. And now it's time to head down to the track. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny USA 2022. Štartujeme opäť raz pole position a náš kolega Massa z druhej pozície, takže ďalšia prvá rada pre naše BMWčko, no a za nami potom Verstappen a Perez a potom obidva Mercedesy. Tak uvidíme, ako to dopadne, poďme sa pozrieť na stratégiu. Tým odhaduje, že by sme to mohli vydržať tak 50-50 a s tým aj súhlasím, takže prvá polovica pretekov na červených softoch a druhá polovica na žltých mediumkách. Čo sa týka paliva, tak stačí o to jedno kolo navyše, to by snáď malo stačiť bez problémov. A to by malo byť všetko, no a počasie je krásne slnečno počas celých pretekov, takže paráda, to rád vidím aj počujem. No a to by malo byť všetko, takže stratégia navolená, palivo natankované, všetko pripravené, no a poďme sa na to vrhnúť. Všetko je pripravené, dámy a páni, červené svetla sa nám dnes po druhýkrát osvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena USA je v plnom prúde, no a stavím sa, že tradične Massa bude mať pár perfektný štart znova. A tak sa aj stalo a teraz sa tu hlavne nezraziť a bol tam kontakt pravdepodobne s Hamiltonom, ak som dobre videl. Je to tak, Hamilton končí a takisto aj Perez končí, ktorý tam štartoval z parádnej tretej priečky, tak to je obrovská škoda pre neho. Takže máme tu dvoch silných odpadlíkov hneď z kraja. Po ťukanci s Hamiltonom, bohužiaľ Hamilton končí po našom vzájomnom stretnutí. To, čo sa nepodarilo Verstappenovi spraviť v realite tu v USA nedávno, tak sme spravili aspoň my. Máme vôbec niečo poškodené, lebo sme sa tam trošku ťukli s tým Hamiltonom, tak neviem, či máme niečo poškodené, musím sa pozrieť. No, vyzerá to tak, že je to v pohode, takže krídlo zdá sa byť celé, takže do boxov nemusíme ísť, takže aspoň niečo. Aspoň, že to prežilo, to môžeme byť radi. No a Massa opäť raz tradične raketový štart a hneď sa ujal vedenia. Takže gratulácia samozrejme, ale teraz je to dobre, že on je radšej predo mnou, pretože on bojuje tam ešte stále o to druhé miesto v šampionáte a my mu, ako som hovoril, tak my sa mu pokúsime pomôcť, čo to pôjde, aby to druhé miesto naozaj získal. Takže keby aj zvíťazil, tak mi to už vôbec nevadí, pretože my už titul máme istý, aj náš tým už má istého pohára konštruktérov, takže už nám stačí len pomôcť tomu Massovi získať to druhé miesto konečné. Tak snaď sa nám to podarí spoločnou spoluprácou.
No ale máme tu safety car, takže takže po dvoch veľkých cenách, kedy sme nemali po štarte žiadny karambol, tak už tu v USA prišiel. Máme tu hneď safety car a dvoch odpadlíkov. No ale opäť obidva BMWčka na čele, takže aspoň niečo. No a Norris sa dostal na parádnu tretiu priečku, ten tuším 6. alebo 7. štartoval, takže ten mal dobrý štart veľmi. Verstappen nemal úplne najlepší štart, ten tuším 3. štartoval. Či pardon, tuším 4. Takže o pozíciu sa prepadol. Ešte celé jedno kolo si zajazdíme za safety carom tým pádom. Toto už je také u mňa očakávané a garantované, že vždy keď vyjde v prvom kole safety car, tak on zostane až do konca tretieho kola. Vždycky mi zatiaľ takto vyšlo, alebo vždycky to tak bolo aspoň do zatiaľ. No aj to tu, dámy a páni, safety car na konci tohto kola zájde do boxov a veľká cena USA bude reštartovaná. Za mnou Norris, Bottas, Verstappen, predo mnou môj kolega Massa. Tak uvidíme, ako ten reštart nám vyjde, respektíve nevyjde, aj to sa môže stať. Tak poďme na to. Poďme na to, dámy a páni, všetko je pripravené. Zapnúť štandardnú zmes paliva. A uvidíme, kedy na to Massa dupne. A už zdá sa aj dupol. A ja som prešiel úplne katastrofálne tú poslednú zákrutu. No a v tejto chvíli je zelená. A veľká cena USA je opäť raz v plnom prúde. Tak poďme na to. Poďme na to, dámy a páni. Massa vo vedení. Ja som si udržal druhú priečku aspoň. Zase ten force feedback. V tréningoch mi to sedelo úplne parádne.
a teraz zase počas pretekov ten Force Feedback robí si čo chce doslova. Prvý Varnik, super. Ešte jeden si môžem dovoliť a potom už musím dávať bacha. U Bueza to bude doslova na hrane s tými Varnikmi, pretože tu proste toto je jediná trať, kde je možné aj trošku využívať tie obrúbníky a trošku si v úvodzovkách skracovať trať. Ty vole, a to kde sa tu vzal Norris pre boha, toho som si ani nevšimol. Dobre, našťastie ešte v dobrom momente zaútočil, ešte môžem mu to vrátiť naspäť okamžite. Čiže aspoň tak. Som si ho vôbec nevšimol, Zrazu mi tam vyskočilo, že zmena stratégia, potom už som nevnímal, že čo. A chcú predĺžiť o dve kola, okej, ja s tým problém nemám, takže poďme na to, predĺžujeme stratégiu o celé dve kola. Na 9. kolo tým pádom. Massa najrýchlejšie kolo, pochopiteľne. DRS-ko ešte aktivované zatiaľ nie je. No a vyzerá to tak, že Massa si asi ide vlastné preteky, už má takmer 3-sekundový náskok, takže keď skončíme druhý, tak to bude aspoň taký základný cieľ pre nás, získať ďalšie double. Poradí Massa a ja sme ešte double nemali, takže mohlo by to byť ďalšia premiéra pre náš tým. Prosím, to si robíš piču zo mňa. Toto, že bol corn cutting, mi chceš povedať. Dobre. A to som ani všetkými štyrma kolesami neprešiel mimo obrúvníku. Dobre, ako wow. Veľký potlesk pre Michaela Messiho. To jebem. Veľký potlesk pre Michaela Messiho, bravúrna robota musím povedať. Takže namiesto veľkej ceny USA tu máme veľkú cenu penalizácií. Tak poprvýkrát týchto pretekov máme aktivované DRS-ko. To bolelo asi pod zadkom, ale žijeme, môžeme pokračovať. Rád počujem, že to není príliš vážne. Bottas má poprvýkrát DRS-ko v týchto pretekoch, ale je ďaleko, takže by sme si ešte teraz mali postrážiť. Na Norrisa sme sa už trošku vzdialili aspoň, už na vyše sekundu, že už aspoň on DRS-ko nemá na nás.
A Bottas bude útočiť z vonkajšej strany. My si držíme vnútrajšok. No a očakávam, že možno už v tomto kole pôjde niekto do boxov. Sme presne v polovici veľkej ceny. Tak nie, to bol Verstappen, OK. Verstappen v boxoch. Ty vole, dostal som ranu zozadu teraz. Od niekoho. Teraz neviem, od Bottasa som dostal ranu. Máme tu druhýkrát safety car, no a to je jasné, že ideme do boxov. To snad nie, masa predo mnou a to znamená jediné, že sa prepadneme. A neviem koľkú pozíciu, ale vieme, že hromada tímov bude mať double pit stop, takže nemusí to byť až také strašné. Tak, nejaká tá akcia predsa len nás bude čakať, že budeme musieť predbehovať po reštarte. No uvidíme, uvidíme. Viete čo, ja to spravím takto, že tu budem teraz všetkých brzdiť. Nech Massa čo najrýchlejšie absolvuje ten svoj pit stop. A aby sme nemuseli potom mať takú veľkú stratu v tých boxoch. Massa už chádza do tretieho sektora. Ja si tu celé pole takto zjednotím. Teraz budem ja za safety car. Jediná možnosť, ako sa tak viac menej vyhnúť tomu double pit stopu a veľa nestratiť. Vieme, že boxy máme hneď až na konci boxovej uličky, takže... Massa v boxoch v tejto chvíli. Trošku síce zdržujeme tie preteky, ale to mi vôbec nevadí. Asi chcem čo najlepšie pomôcť. Taká za info, to som si všimol aj sám. Už celé pole zjednotené v tejto chvíli. No a ešte sledujeme, kedy Massa vyjde späť na trať. Už je na trati, už je za prvou zákrutou v tejto chvíli. No a my si poďme nahlásiť box. Understood, stopping this lap. Conditions look stable at the moment. No rain currently expected. Dries seem like the best tire for now. A Massa už nasleduje safety car, no a my v tejto chvíli ideme do boxov. Tak poďme na to. Všetci do boxov za mnou. Sme v 9. kole. A presne nám to vyšlo na to kolo, kedy sme aj do boxov chceli ísť, takže paráda. Tak dúfam, že už naši chlapci sú pripravení. Aj sú, paráda. Tak, dobre som to vy... Dobre som to zmanéžoval, paráda. 2,3 sekundy, celkom slušný pitstop. Russell má 5 sekundovú penalizáciu, som si všimol. Vraciame sa na 7. pozícii, ale vieme, že jazdci pred nami v boxoch neboli, takže sme akože druhý v podstate. Mazepin 6, to by bol úlet teda. Sme v 9. kole, vraciame sa na žltých médiumkách. A za nami Alonso a Tsunoda. OK. Vieme, že obidva Mercedesy sú mimo hru, takže aspoň jedna starosť vyriešená pre tieto preteky. Takže ešte celé jedno kolo sa bude jazdiť za safety carom, keďže ešte nevypol svoje svetla na konci druhého sektoru. A v podstate ideme naplno, ale sme pod safety carom, lebo my ho musíme dohnať samozrejme. Máme na to celé jedno kolo ešte, aby sme ho dohnali. Zatiaľ čo safety car už prechádza tou dlhou nekonečnou zákrutou. Ešte len teraz prechádzame týmto mojim neobľúbeným tretím sektorom, ktorý neznášam. Hlavne túto zákrutu, túto pomalu, takú trojtu skoro. Teraz to lepí na tej trati neskutočne. Priklincované.
nikto nešiel do boxov ešte zatiaľ, pozor, tak... Takto som zvedavý, čo chcú vymyslieť, pretože ako jedno je isté, že sa prepadnú tak či tak na posledné miesto všetci, čo tu sú vpredu. Takže Mazepin to bude hračka, keďže zostane na trati aj po safety cari. Leclerc, Ricciardo, potom tam je Verstappen, ak dobre vidím. A na druhej pozícii to je Alfa Romeo, dobre vidím. Alfa Romeo, nevidím menovečku, takže netuším. Čo vy naci, je to tak? Alfa Romeo na druhej pozícii, tak to by bol úlet, akože. No a Massa si udržal pochopiteľne prvé miesto, keďže my sme tam zbrzdili celé to pole. Tak sme mu trošku pomohli. Ešte nás bude čakať záverečný štvorkolový šprint, tak uvidíme, čo nás ešte čaká, neminie. Pokračuje nám 19 jazdcov, takže traja odpadli v týchto pretekoch. Z toho obidva Mercedesy a Perez z Red Bullu. Keby zostali všetci na trati, tak by som poprosil Giovinazzio, keby tam aspoň zbrzdil Verstappena trošku. Čo by veľce pomohlo. Zapätie aj ostatných, lebo sú tu tiež pomerne silní jazdci, ako Leclerc a Ricciardo. Tak máme to tu, dámy a páni, safety car nám na konci tohto kola zajde do boxov a veľká cena USA bude po druhýkrát reštartovaná. No a čaká nás, veríme, že napínavý a dramatický záverečný štvorkolový šprint. Na zbrusu čerstvých médiumkách, tak uvidíme, čo nám to prinesie. Massa snaď nepokašle ten reštart a dobre si to pripraví, tak mu držme palce na prvej pozícii. Nech si to prvú pozíciu aj udrží po reštarte a nech Giovinazzi tam brzdí týchto rýchlejších jazdcov. Čiže za to budeme nesmierne vďační potom po pretekoch. No a ja tradične preserem tú poslednú zákrutu, prečo nie. Teda viem, že to staval tento okruh, ten oný. Ako sa volá Herman Tilke, ale ako nadizajnoval tú poslednú zákrutu, tak to sa mi moc nepáči. No a máme tu reštart, dámy a páni, veľká cena USA je znova v plnom prúde, no a ide sa do bojov. No a nás čaká menšia stíhacia jazda zo 7. pozície, aspoň na druhú. Tak ako prvý cieľ pred nami Mazepin, len teraz sme ho dobehli dosť ťažkom úseku, kde sa nedá predbehovať, takže tu si budeme musieť... Alebo že by predsa len z vonkajšej strany. Je to tam, nice, easy. To bolo jednoduché, no a Giovinazzi drží Verstappena, to je dobré, to teraz potrebujeme od neho. DRS-ko samozrejme povolené ešte nebude teraz. Prvé dve kola po safety cari, Massa si už tvorí náskok na čele. To je dobré, len teraz zase Red Bull bude mať veľký výkon tu na rovinke, tak možno sa dostane pred Giovinazziho. No a my teraz poďme sa priblížiť k Leclercovi. Tempo máme dobré, mohli by sme to skúsiť na neskore brzdy na konci rovinky. A podarilo sa, dostávame sa už na 5. pozíciu. Tam je Ricciardo, ďalšie žlté vlajky tu máme. A Mazepin končí. A takisto aj Alonso, pravdepodobne asi vzájomná kolízia. Takisto aj Matsushita končí. A my sa dostávame, tak ešte nedostávame, až Sainz končí, dobre, Norris končí. Ty vole, čo sa stalo? Pierre Gasly končí a môj súboj s Ricciardom naďalej pokračuje. Prosím. Ja už tretí varning, na to som aj zabudol. V tom víre, v tom zápale, bo ja som aj zabudol na to, že ja už mám dva varningy. Teraz mi to tu vôbec nevytočilo do tejto zákruty, no a Ricciardo je tu strašne pomaly a Giovinazzi ide do boxov, tak to je prúser. A Ricciardovi to tu uklzlo na výjazde z poslednej zákruty. No ale rýchlo dohnať Verstappena, dokým ešte není tak ďaleko. Teraz sa musíme dostať v prvej zákrute pred Ricciarda povinne. Čo sa nám aj darí a sme pred ním. No a už len Verstappen pred nami. Ten už je na zošrotovaných médiumkách, na ktorých je od štartu pretekov a ten neviem, kedy chce ísť akože do boxov. To absolútne netuším, kedy chce ísť do boxov tento Verstappen.
DRS-ko samozrejme ešte povolené není v tomto kole, takže ale aj tak či tak by som ho ešte nemal. Ešte som potreboval aspoň jedno kolo od Giovinacciho, aby vydržal na tej trati, čo sa nestalo. A tým pádom budem si musieť sám poradiť s Verstappenom. V súboji o druhé miesto. Za nami Leclerc. Lol. Nebol za nami náhodou tento, kto to bol. Som aj zabudol, že kto bol za nami, ale viem, že tam teraz nie je. Tak doháňame Verstappena pomaličky. Nie sme od neho ďaleko. Poďme do mojej obľúbenej zákruty skúsiť manéver na neskore brzdy. A tam bol ťukanec medzi mnou a Verstappenom. Nerob si srandu akože zo mňa. Presne toto sa stalo aj Verstappenovi. V 2018, ak sa nemýlim, že takto predbehol tuším Hamiltona v poslednom kole, tak toto zvonilo defektom pre nás obidvoch. Neboli sme od toho ďaleko vôbec. No a teraz musíme útok do prvej zákruty skúsiť na Verstappena, tak poďme na to, dámy a páni. Sme pred poslednom kole, na neskore brzdy by to mohlo vyjsť a podarilo sa. Sme späť na druhej priečke, yes. A Verstappen končí, OK. Zase. Ja som trikrát po sebe si poškodil podlahu, super. To fakt poteší. No ale základ je, že sme späť na druhej pozícii. No a vyzerá to tak, že poprvýkrát to bude kombinácia Massa a ja na pódiu. Pre double BMWčka. Zatiaľ to doterajších 4 prípadoch to vždycky bolo ja a Massa. Prvé, druhé miesto, tentokrát to bude Massa a ja prvé, druhé miesto. Ale za nami ešte hladový Leclerc, ktorý stráca len niečo na sekundu. Takže na ňo ešte pozor. V posledných niecelých dvoch kolách. A zase ten force feedback absolútne nereaguje. Nech robím čokoľvek. Už nám len 5 jazdcov pokračuje, lol, to som si až teraz šimol. To sa mi zdalo, že nejak moc ich poodstupovalo v jednom momente. Tak po dvoch pretekoch, úplne kľudných pretekoch, kde v podstate nám za celé dva preteky odstúpil len jeden jazdec z Singapúra, a to aj to bez safety caru, to bol Valtteri Bottas, tak tu sme si to vynahradili v USA, tu totálny karambol, úplná divočina a len 5 jazdcov nám pravdepodobne dojde do cieľa. Tým pádom už aj vieme, že ktorí to budú, pretože tí sú vyobrazení presne v tej tabulke v ľavo hore. Takže double BMWčka, tretí Leclerc, štvrtý Tsunoda, piatý Giovinazzi. Tak parádne body hlavne pre Alfa Romeo. No a uvidíme, či ešte niekto z tých zo 6. a 10. miesta bude klasifikovaný do plus 3 kôl. Uvidíme, že či získajú tiež body aj za nedokončenie. No a my sme v poslednom kole, dámy a páni. Čaká nás posledná DRS rovinka, posledná šanca pre Leclerca sa dostať predo mňa. No a ja som to tu totálne presral, tento nájazd na rovinku. A to pomôže pomôcť Leclercovi. No ale my ideme do úplnej defenzívy, to je naša jediná možnosť, ako sa ubrániť. Leclerc má síce rýchlosť, ale už mu to stačiť nebude, je pomerne ďaleko. A dostal som ranu zo zadu od Leclerca a poškodilo mi to výrazným spôsobom podlahu a Leclerc nám končí predsa len. A tým pádom Tsunoda sa posúva na pódium. Takže Alfa Tauri na pódium, masaker. No a Massa sa už blíži pomaličky do cieľa. Čiže už pred ním len posledná zákruta. No a je to tam, Felipe Massa sa po druhýkrát vo svojej navrátenej kariére stáva víťazom veľkej ceny, tentokrát konkrétne veľkej ceny USA 2022, no a my dochádzame tesne za ním na parádnej druhej priečke a ďalšie double pre BMWčko a poprvýkrát v kombinácii Massa a ja, prvé, druhé miesto, tak gratulácie našemu tímu. Mali sme čo robiť, ale dokázali sme to. Antonio Giovinazzi, jazdec dňa, aj keď to tesne nebolo pódium, ale iba štvrté miesto posledné, čo vôbec jazdci dokončili. Ale tak či tak gratulácia jemu. Tak bláznivý Austin nám ponúkol bláznivú show.
So Anthony, what made the difference out there? To boli preteky, vám poviem. No a Massa po druhýkrát tejto sezóne vyhráva. A prvé double v kombinácii Massa a ja pre BMWčko. Wow, tak to boli preteky. No a možno vďaka tomu, že ani jeden Mercedes, ani jeden Red Bull nedokončili preteky, tak možno vďaka tomu to si možno aj Massa vďaka tomuto víťazstvu aj zabezpečil to druhé miesto v šampionáte. Teoreticky. Musel by mať aspoň 79 bodový náskok po týchto pretekoch, tak uvidíme, či toľko aj bude. Ale tak či tak, gratulácia Massovi, parádny výkon z jeho strany, proste som na ňo absolútne nemal tu v USA, mal šialené tempo. A zaslúžené víťazstvo pre neho. No a máme tu výsledky veľkej ceny USA, tak sa na to poďme pozrieť. No a Massa je najrychlejším kolom, o 40 rýchlejšie ako ja. Okay. Druhý ja, tretí Cunoda a posledný, čo došiel do cieľa, bol štvrtý Giovinazzi. Potom, tak len dvaja sú klasifikovaní ešte do top 10, a to 5. Leclerc a 6. Verstappen, bohužiaľ, plus dve kola. No a zvyšný už majú DNF-ka od Ricciarda, cez Alonza, Mazepina, Norris, Stroll, Matsushita, Sainz, Russell, Ocon, Schumacher, Gasly, Vettel, Latifi, Bottas a Hamilton a ešte Perez. Z toho Hamilton a Perez skončili hneď v prvom kole. No a poďme sa pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu. Takže my máme prvé miesto, to už je isté, ale Massa je druhý. Má 180 bodov a má koľko? Má 71 bodový náskok, tak ešte to nestačí na zaistenie tej druhej priečky. Ešte potrebuje aspoň o koľko? Ešte aspoň 8 bodov naviac potrebuje získať oproti Hamiltonovi, aby si mohol zabezpečiť to druhé miesto v konečnom hodnotení. Tak pokúsime sa v Mexiku to opäť mu nejak pomôcť. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. Potom 4. Bottas, 5. Sainz a tak ďalej. No a v pohári konštruktérov BMWčko výrazný náskok, už 278 bodový, ale už pohár konštruktérov máme istý. Takže nám to už môže byť jedno, ani 200 bodov ešte Mercedes nemá, tesne. No a výrazný bodový pokrok pre Alfa Romeo, ale tak či tak je to stále iba pre nich 8. pozícia, ale kvalitný počet bodov na ich konte, takže za to môžu byť radi. No a my sa poďme tradične pozrieť na highlighty z týchto pretekov. Očakávam ich o trošku viacej než pri predchádzajúcich dvoch podujatiach, pretože to bol poriadny masaker v Austine. Tak, poďme sa pozrieť ešte raz na ten štart, ako to tam dopadlo. Tak, chvíľku to vyzeralo, že možno Perez tam nadišiel do Hamiltona, ale ono Hamilton tam potom si asi všimol toho Pereza, tak zabočil doľava a potom asi zabočil do mňa a už to nevedel zvrátiť. A potom v zápäti ešte aj Perez doňho ťukol a to znamenalo, že obidva vypadli z pretekov. Tak čo sa dá robiť? Čo sa dá robiť? Bude súboj s Bottasom o druhú priečku. No a už im tu dostanem ranu zozadu. Tak Bottas bol príliš netrpezlivý a nejak ešte mám pocit, že viacej pridal, než ubral. Ešte pred zákrutou. Išiel tam moc rýchlo a presne ma trafil zozadu tým pádom. A tu tento súboj s Ricciardom v tejto rýchlej zákrute. Ja som to vôbec nevytočil absolútne, ale už potom mi to vyšlo, už im na cieľovke. Má tu útok do prvej zákruty. No, proste to, čo hovorím vždy, proste oni tam vždycky vám vojdu do vašej stopy, ktorú si už vy vyjazdíte a proste nedajú vám žiadny priestor a tu takisto. Súboj s Leclercom a proste Leclerc išiel neustále rovno, som mal pocit, že nechcel zabočiť absolútne, chcel ma asi zošumeriť v strate úplne.
čo sa mu nepodarilo, no a tu už sme v poslednej zákrute, tam už Massa vpredu oslavuje s našim tímom, no a my dochádzame práve teraz do cieľa a získavame druhé miesto. No, tak čo na to poviete, dámy a páni, naozaj masaker tu v Austine. No a čaká nás ďalší rozhovor s Claire, tak poďme na to. Váš tím dominoval v týchto pretekoch, bola to tímová spolupráca, čo je tajomstvom vášho úspechu. Obidva sme si kríli záda, samozrejme. Je bezpečné povedať, že ste prekonali všetky očakávania. F1 je tímový šport. Si spokojný s rýchlosťou dneska? Viac než spokojný. Vedel by si povedať, že či ste niečom lepší ako vaši súperi? Naše šasi je dobre v tejto sezóne. A to je všetko, tak ďaká za rozhovor, Claire. Ďaká za rozhovor. No a Bota znova nedokončil, takže opäť máme šťastie, takže zase získavame plný počet 5 bodov na naše konto. Takže paráda, paráda. A vedieme už 21 ku 6, takže to už asi jednoznačné víťazstvo z našej strany. No a čo, už to bude 16. level pre Massu? Yes, je to tam. Tak gratulácia. No a náš tým už po tých aktivitách pred USA sa dostalo na 22. level, takže paráda. No a čo sa týka financí, tak splnili sme všetky sponzorské ciele, vyše milióna dostávame na naše konto, paráda. Obidva sme mali nejaké menšie poškodenie, takže len 30 000 ako bonus, OK. A celkovo 14 110 000 na konte, takže super, super. A koľko sme rátali, že 24 miliónov potrebujeme dohromady, aby sme podpísali aj Massu a v zápätí aj tie továrne. Tak 10 miliónov, keby sme za 3 víkendy našporili, tak to by bolo fakt natesno. Tak uvidíme, či sa nám to vôbec podarí. Uvidíme. No a čaká nás tu nejaký upgrade. To bude tuším ten motorový, ktorý nám má zadarmo dojsť toho 26. októbra. Ešte potom tuším 3. novembra, ak sa nemýlim. Takže jojo, to si pamätám. Máme málo času, len týždňová pauzička. Takže len jedna aktivitka a dáme určite tréning pre Massu, čo mu zvýši pozornosť a fokus. OK, žiadne správy nemáme. A zatiaľ ešte ani správa o tom, že ktoré oddelenia to budú pre tú zmenu pravidiel, takže tým pádom nič. No a na tieto dva upgrady si budem musieť počkať až do Brazílie, takže to ešte chvíľku potrvá. No ja idem opäť nasadiť tie, alebo mám ponechať už tieto. Bo máme tu ešte tie trojkové, ktoré sme ešte ani nezačali používať. Ako ja si myslím, že ešte by som... Takže ja si myslím, že by som asi mohol ponechať kľudne aj tie dvojkové na tréningy už. A už by sme možno potom začali aj tie trojkové používať na preteky, lebo už proste len 3 preteky do konca sezóny a to už nám stopro vydrží aj bez penalizácie, takže myslím si, že to by problém byť nemal. A prevodovka po troch pretekoch 21%, to žiadny problém. Zostáva 49 dní do konca sezóny, no a fokus už sa dostal u Massu na 82, takže paráda. Tak po víťazstve samozrejme, že sa to zvýši trochu. Tak ja by som predsa len... A koľko stojí vlastne Massa, som sa chcel pozrieť? Aha, už 9 miliónov stojí, lebo už sa dostal na 16. level. Za každý ďalší level, tuším, je o milión vyššia tržná hodnota pre daného jazdca vo vašom týme. No, to je prúser, to už je brutálne veľa teda. 9 miliónov za kontrakt plus dohromady koľko? Plus 3x po 6 miliónov za tie upgrady továrni. To je 18 miliónov plus 9, tak nakoniec až 27 miliónov by sme museli nazbierať a to je strašne veľa pre Boha. No, ale na jeden by nám to mohlo vystačiť, na jeden upgrade by nám to vystačiť mohlo, takže ja si myslím, že by sme to mohli dať. Ale kde to šupneme, tak to absolútne netuším. Jednoznačne bude to generácia vývojových bodov na druhý level, ale u ktorého oddelenia to netuším, ale asi motor by sme dali prednosť, si myslím, takže ja si myslím, že asi motor sa najviac vyplatí, tak poďme to tam šupnúť. 6 miliónov bude to hotové do 4. novembra, takže až po tomto súťažnom víkende, OK. A zostalo nám ešte 8 miliónov, takže necelý milión potrebujeme nazbierať, aby sme vedeli obnoviť kontrakt s Massom. Takže tak, to by sme mali, snad som na nič nezabudol, no a poďme ďalej. Tu bude ten upgrade motora. To je ten továrenský, takže to je priamo od dodávateľa motorov Honda, takže je to tam. No a ešte ako som, tak nie 3., ale 2. novembra nám ešte príde tento, posledný.
No a čo, pomohlo nám to trošku? No, opäť sme sa viac menej dostali na Mercedes, ale prvý nie sme, takže tak. A tu ešte správa o tom, že nám došiel ten upgrade od Hondy, jasne. No a tu ešte tá aktivitka pre masu, ktorá úspešne dokončená. No a posledný deň poďme dosimulovať, no a už tu máme samotnú veľkú cenu Mexika. Tak dámy a páni, to je pre zatiaľ všetko. Ja sa s vami pre zatiaľ lúčim. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak určite zabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite zabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nevydaté video na kanáli. Plus nebudete skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde máte všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to už je, dámy a páni, naozaj všetko. Ja sa s vami prezatiaľ lúčim, no a ešte dnes minimálne jedno video určite. Neviem, či stihneme aj to štvrté video. Už je štvrť na koľko? Na 6? Jo, štvrť na 6. Takže uvidím. Jedno video ešte určite stihnem, ale či stihnem aj tú Brazíliu, tak to uvidíme. Ale Brazília zase není dlhý okruh, je to krátky okruh a keby nevyšiel safety car, tak preteky sa dajú aj tak okolo do necelých 20 minút odjazdiť. No uvidím. Dámy a páni, to je ale prezatiaľ všetko. Ja sa s vami prezatiaľ lúčim, no a budem sa na vás tešiť o malú chvíľku pri veľkej cene Mexika. Do tej doby sa majte krásne, užívajte si dnešný deň, no a do ďalšieho videa zatiaľ, do skorého videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.